Krásny vankúšik. Taký Milí diváci, takto na nový rok. Tak, áno, takto na nový rok. Ako na nový rok, tak po celý rok. Po celý rok. Všetko dobré, na zdravie. Na zdravie, všetko dobré nového roka. Spievať nebudeme. Jaké to je? Dobre, nie? To je zázvorový tento, čiže Kope. šoferovať môžeme. Hej? No hej, ale fajn. Dobre sa to. To by mali vymeniť na miesto vaječného koniaku. Mocný, no. Mocná žila. Tak ja vás vítam pri dnešnom takom, dá sa povedať, novoročnom špeciáli s Mírom Uhrinom. Možno ho už poznáte. Ahoj, príjemný dobrý deň. Tak trošku takto rozoberieme, no však teraz je volebný rok. Tie voľby vychádzajú nejaké na november nejak. Zrejme, koncom októbra, začiatkom novembra. A rozoberieme teda ten uplynulý rok, aj to, čo mesto dávalo, čím sa mesto chváli a takto. Z pozície, aby to nevyzeralo, že tu sme takí politológovia, ale tak z pozície nejakého občana, ktorý sa zaujíma, tak máš právo na nejaký názor, aj keď si to nie každý myslí, a tu sa k tomu dostaneme, že komu vadí občianska kritika, pritom si primátor ani poslanci nevedomujú, že to nie občania im majú skladať účty, ale naopak. Hej, že to majú odpovedať, znášať tú kritiku a skladať účty a robiť tu, jak sa to povie, ten taký sumár nejakej tej práce, odpočet práce oni nám. Tak by to malo byť. No. A nie naopak, a teraz ti povedať to, a keď sa ti nepáči Miro Uhrin, keď sa ti nepáči toto, no tá pocty ukázať. To teraz, alebo hoci komu, vieš, to je také divné, keď nejaký občan sa ozve, toto je zlé a je to nejak k veci, lebo veľa komentárov je chujový na takých veci. Ešte si to doplnil, že k veci. K veci a dáš, čo som chcel povedať? No, nedokáže prijať kritiku. Hej, a ti povedať, no tak keď, konštruktívne. No to tak poď ty, ukáže, sa to má robiť. To je keby teraz, ja neviem, v jeden deň, teraz ideš sa naobedovať, donesú ti pripálené alebo zlé jedlo, povedať, a čo máš teraz ty obliecť do kuchárskeho a ísť tam, aby sa náhodou, nedaj Bože, nesťažoval. Čo sa sťažuješ za zlé jedlo? Choď, ukáž. Teraz ideš ďalej po ceste, rozjebeš si auto na ceste, povedia ti, čo sa sťažuješ, choď, robiť cestára. Za deň máš koľko profesí vystriedať, aby si ty ukázal, že to kurva robí. Keď niekto niečo robí, nech to robí, jak má. Však oni sľubovali, všetci billboardy mali neviem, aké postupov. A nerobia to zadarmo, pozor. A nerobia to zadarmo. Hej, je to ich práca. Je to ich práca. A to, keď si zoberieš, sa ožierajú koľky a tak, a si nevedomujú, že napríklad ten primátor je primátorom 24 hodín denne. A nie, že teraz ja som sa postretával s viacerými tí, ktorí chcú vedieť, že to bol ten Havlíčkov Brod, že som sa s mnohými ľuďmi, nie so všetkými, ktorí tam boli, rozprával a vidíte z toho, že náš súčasný primátor sa tak ožral, že ten predošlý musel za neho spraviť príhovor. Tak nie. Že prednosta mestského úradu sa tak ožral, že sa pošťal. No. A takých ľudí. A ty musíš byť ticho, lebo oni sú tí viac, jak my, oni tí kandidovali, musíme držať hubu. Ale k tomu sa môžeme dostať, lebo však budeme mať taký suma roka 2025. Suma roka, ja si pozriem, tu máme ičko. Ale môžeme začať ičkom. Týmto ičkom začnem, toto je také zdĺhavejšie, ale to tak, ten príhovor si dovolím primátora doplniť o nejaké také otázka je, že budeš citovať príhovor primátora, alebo budeš citovať príhovor primátora, ktorý bol napísaný niekým iným? Vieš? No, tak toto v prvom rade musíme si povedať, že to on určite nepísal, ten príhovor, samozrejme, lebo ja si myslím na 95%, keď nie viac, že všetky jeho príhovory do každého mesačného ička mu píše proste PR oddelenie mesta. Tak vieš, on by mal čas ešte takéto urobiť a ešte, vieš, gramaticky správne a tak. A budú občas nejaké ruchy a tak, lebo nahrávame za plné prevádzky v Good Vibe Cafe. Tak ja trošku ja to vlastne budem čítať celé a doplňam tam také veci, pretože vážení novovešťania. Už ste vážení zrazu. A my stojíme pred ďalším krokom, ktorý nám ponúka veľa možností a je na nás, ako ich využijeme. Rok 2026 bude v histórii Spišskej Novej Vsi spomínaný ako rok, čítame idiot, kedy dostali obyvateľe mesta do užívania nielen nových domov dôchodcov Holubnica. Hej, a už teraz by som tu spomenul ďalej, kde sa dal priestor firmám zapleteným do korupčnej aféry nedoriešenej, za ktorú neprevzali zodpovednosť ani primátor, ani prednosta mestského úradu. A robia si veselo ďalej, majú ďalej priestor. Čo na tom, že tam idú peniaze tam a je tam konkurenčná výhoda nejaká, to sme minule rozoberali. Hej, čiže domov dôchodcov, kde
Vinníka poradne nenašli, rozumieš? A je to jeden z tých tém, kedy, No to hore na poschode... kedy tam NAKA bola na mestskom úrade. No, Ale aj po nedovyšili. desiatkách rokov zrekonštruovaný zimný štadión, kde môžem obťažovať mladé dievčatá, chlastať vo výpke a nie, pre mňa nie je odpoveď. Alebo po viac ako stovke rokov opravenú základnú umeleckú školu, bývalý železničný internát. Toto je asi ten najlepšia vec toho roka. Čo z tých akože, čo sa robili tie veľké investície, alebo toto, musím povedať, ja keď chodím okolo, je krásne spravená. Robí sa, hej, no neviem, tam sa aj pre toto svietíš na zeleno? Hej. Tá fasáda, tá strecha, všetko tam dookola. Obrovská Pevne viem, budova. že keď to dokončia, tak aj to okolie, aj ten plot si zaslúži renováciu, ale toto musím povedať, že je to jedno z tých lepších a vydarenejších projektov miesta. Hej. Na všetky spomínané stavby sme získali externé finančné prostriedky. On to tak hovorí, keby to bolo najviac. Porovnaj si to s inými mestami. Ja som mal tabuľky rozpísané niekoľko rokov, koľko to sa bude tým chváliť, že to on. Pritom, vieš, to kopu šikovných ľudí okolo sa o to stará a nie jeden človek. Museli sme použiť aj úverové zdroje v objeme 5,2 milióna eur, aby sme všetky investície zvládli. Pre mesto sme iba pri týchto troch stavbách získali nenavratných 13,5 milióna eur. Teším sa aj zo skutočnosti, že sa investuje 72 miliónov do rekonštrukcie a výstavby novej časti na našej nemocnice s poliklinikou. Veľké investície si však vyžadujú veľké práce na ministerstve komunikáciu a dôsledné dodržiavanie pravidiel projektov Európskej únie. Ďalej, mesto je to vidíš, že to nepísal on. Mesto je organizmus, ktorého správne fungovanie ovplyvňuje veľa faktorov. Preto chcem poďakovať za dobre odvedenú prácu nielen poslancom mestského zastupiteľstva, zamestnancom úradu, pracovníkom mestských firiem, dotovateľom prác pre každodenné fungovanie mesta ako celku, ale aj špekulantským firmám, ktoré protežujeme a kde mám nejaké prsty. Tak. A niektoré sa zúčastňujú aj komisie výstavby. Komisie výstavby, kde je tak riešená výhoda. Chcem poďakovať občanom pracujúcim v sociálnych službách, školstve, zdravotníctve, priemysle, poľnohospodárstve, stavebníctve, obchodných službách alebo doprave. Rovnako si moju úctu zaslúžia aj tí, ktorí pracujú v štátnej a verejnej správe, ale aj seniori na zaslúženom odpočinku za aktívny prístup životu. Tak si váži tých seniorov, kde ten sľub, že bude, vieš, jazdiť tam pre seniorov ten autobus, čo to malo byť. Toto bolo iba cez voľby. To cez voľby, tak si váži. A kde je ten vláčik turistický? Vieš? Vláčik a mnoho tých ďalších vecí, ktoré ostali sľuby, ale bude si vážiť. Ja neviem, že jak si váži, vieš, neviem, ja sa hambím sa za takého človeka, neviem, to normálne proti srsti, aj keď to ale vidím. Vieš, ale... Aj keď toto vidím, lebo nový účes nespraví človeka iného politika, nebude zrazu mať iné postupy, nespretrhajú sa zrazu kadejaké tie napojenia, prepojenia, neviem čo, stále je to ten istý človek. Ako to by museli vymeniť celú bustu, nielen vrchnú časť. Hej, no, že zmenilo niečo. Ale teraz prichádzame na tú druhú polovicu, aby som to dokončil. V prvom rade však ďakujem tým občanom, ktorí neprepadli samoučelnému hundraňu na sociálnych sieťach. Hej, pretože ty nesmieš kritizovať, musíš súhlasiť všetko, áno, súhlasím, dali ste jej moc, držte huby. Občania, vy sa nestarajte, choďte do hajzlu, zvýšil som si plát a tak ďalej, hej, na úkor toho, ale budú ti hovoriť, že musíš uťahovať opásky, treba sa uskromniť, nejak, jak to ti hovoril, ne? To Gonda, že uskromniť sa, uskromniť tak, že zvýšime si peniaze, ale ja sami... To je hláška roka. To je hláška roka, keď ti viceprimátor, ktorý si zvýšil na tom istom zastupiteľstve plat o niekoľko stovák eur a tebe povieš, že uskromni sa a plať vyššie poplatky za materskú školu. Za materskú vtedy, za materské školy. Ale sami priložili ruku k dielu v mestských výboroch, občianskych združeniach, charitatívne organizácie, klubu dôchodcov pri projekte Dobrá vec. Tu teraz zdôrazniť tú skvelú prácu mestských výborov, že koľko sa tam napchali. Jeden človek je v 3 mestských výboroch a nechodí tam. Ja som tie dochádzky aj pozeral, niektoré som dával, niektoré sú v zapisnicách spomenuté, niektoré nie. Koľko si ty vydržal vo výbore? Ja som bol 3-krát asi. Ale mesiacov? Neviem. Tá pol roka? Ale hovorím, zasadajú jak často. Dostal si šancu a si zistil, že to tam speje aj tak do riti. Sám neurobíš nič, preto by som, to je jeden z dôvodov, prečo som nešiel ani kandidovať. Ale nie, že sám nespravíš nič, to sú samoľubé výbory. Vieš, sedia tam Nechápem a nechodia. Význam a účel pre mesto, stojí to len peniaze a čas
a sú to bezvýznamní ľudia tam, lebo sa tam dohadzujú po kamarátsky. Namiesto toho, aby využili vlastne tú ďalšiu položku občianske združenia a aktívnych ľudí danej lokality a s nimi spojili výbor alebo niečo, že by to bolo aktívne fakt, tak namiesto toho si tam dosadia samoľúbých ľudí len za to, bo si môj kamarát, bo som ti niečo sľúbil, bo toto, bo nejaká funkcia a pritom to späť do keľu, nič nemá výbory, význam. komisia, toto pár ľudí, pár mien dookola. Som vďačný tým, ktorí bez nároku na gratulácie, fotografie v médiách podporujú naše školy, šport, umenia a zaujímavé organizácie. Tým, ktorí rozvíjajú schopnosti a talent našej mládeže. On veľmi rozvíja tú talent mládeže. Starajú sa o slabých a bezbranných, jednoducho sú aktívnymi občanmi našej spoločnosti. Není všetko zlé, samozrejme, ale tu, keď to čítam tie blúdy a potom ide potom tam a nevadí mu proste o zlosti na dievčatá. Vidíme, sme boli v nemenovanom podniku, takisto príde čašnička nešťastná, že nevie sa ho zbaviť, že proste otravuje a toto neplnolete, a nemá ani 18 asi, či neviem, to je jedno. Asi malá, ale do hajzlu, ale radšej... povedať rodičom, volať policajtov, hotovo, dovidenia do hajzlu. A to není, že tu my sa to dvaja rozprávame, to je verejné tajomstvo, že takto to je. A mne to osobne vadí. Lebo to môže robiť taký hociaký človek, ale nie primátor, alebo nejakí poslanci, alebo prednosta hnusný a neviem toto. Tam, kde hľadaš nejaký rešpekt alebo nejakú úctu, slušnosť, tak tam je práve ten opak. Ty alebo ja... Že niekedy ku tebe príde človek v roztrhaných veciach alebo pachnúci a tak a prejaví ti väčšiu úctu, rešpekt a milé slova, ako keď príde niekto pekne oblečený v sáku, vyvoňanúčky, vieš, zlaté hodinky a podobne a ten ťa bude dehonestovať. Hej, vieš, jak som hovoril, tak primátorom si 24 hodín denne. Ja som tu mal návštevu z Prahy, veď vieš, vtedy a sedeli pri stole, on príde a samé kokot, píča, toto, vieš, a oni sa pýtajú, kto to je, hovorím, to je náš primátor, kúkali, toto, čo to za slovník, veď, že prídeš k cudzím ľuďom, to ja môžem byť hulvát, ako sa ožierať a byť hulvát a vypísať 24 hodín denne zase je také nereálne, ale... No nie, ale tak si... Správaním. Lebo zase teraz, vieš, keď si primátor a máš, ja neviem, už skončíš, prezlečieš sa... Ako neviem, o polnoci ti bude volať, ale teraz ideš akože čo, ideš niekde do baru a toto a začneš sa tam opíjať, byť hulvát, obťažovať slečne a podobne. To proste tam k tej funkcii patrí. Však aj takého, máme tiež jedného nového vzniknutého funkcionára, ktorý tiež už dostal podžub, že ako sa správa mimo funkcie, že sa opíja a podobne. Hej. Veď dobre, bol v tom Havličkovom Brode tiež. A koľko tých je, zober aj tých dievčat, čo počúvať, takže aj kamarátová dcéra a také je ponuky a zaplatím si vodičák a dostaneš miesto na mestskom úrade a toto, a to za trošku nehy, alebo za čo, akože nechápem. Neviem, u nás to nefunguje, vieš, oni si myslia, že s mocou prichádza ego a rastie ego a nepremožiteľnosť, ale s mocou prichádza zodpovednosť, vieš, a tu nevedia zvládnuť. Že proste sa dostanú nejakí ľudia do funkcie a teraz už si myslia, že sú nepremožiteľní. Vieš, všetci sme len ľudia, každý má... Ale funkcia prináša zodpovednosť a správanie. Robíš chyby, omily, lenže urobiť také, čo to nie je chyba, to nie je jak napísať chybu v diktáte. Hej, že urobíš úmyselne niečo. A posledné ešte, žijeme v období zmien a rekonštrukcie starého. Čaká nás veľa práce pri opravách ciest, chodníkov a mostov. No na to potrebujeme väčšie finančné prostriedky. Tak netreba porozhadzovať na hlúposti. Štadión treba mať, aby mohli ľudia chodiť podporovať podvodníkov, ktorí na čierno tam predávajú alkohol. A to nikomu nevadí. Alebo výpke, obťažovanie. Ale mali by sme začať meniť i svoje myslenie. Každý musí začať sám od seba. Jednostrannosť a nekritickosť. Nesmieme kritizovať, nekriticky musíte byť všetci občania, nekritickí. Ak by som... Odmietanie vypočuť si druhú stranu, nenávistné prejavy v komunikácii na internete, to všetko sú choroby, ktorými trpí naša spoločnosť. Vieš, nenávisť je pre takého človeka všetko, kde s ním proste nesúhlasíš. Aká nenávisť? A čo máš mať na tom rád? Čo máš mať rád na takéto osobnosti? Vieš, hovorím, nie je všetko zlé, ale tým, vieš, jak sa hovorí, môžeš urobiť 100 dobrých skutkov a zabiješ to niečím proste hnusným, slízkym, odporným. A mne sa to môže stať aj tebe, hoci komu. Vieš, každý má niečo dobré, niečo zlé, ale má trošku sebareflexie a buď ideš a budeš tak kde kandidovať. Teraz, vieš, prídu poslanci naspäť z Havličkovho Brodu, čo tam robili bordel. Jedna pani mi povedala, že tam bola čistá Sodoma Gomora. No.
a príde a on ti sa ešte vysmiá, ty škery s dôchodcami v klube dôchodcov si tam tancuje na vianočnom onom posedení a proste nič, ako by sa nič nedialo, ale však ty kokso, máš funkciu, si riaditeľ nejakej veľkej firmy z Píšskej, plus si poslancom, zrobíš totálne fopa v zahraničí počas pracovnej cesty. Áno, pracovné A ty cesty, no. nemáš tú seba reflexiu, aby si povedal, že ale vymyslím si, z rodinných dôvodov odstupujem z postu poslanca. A nikto by to neriešil. Lenže oni si presne myslia to, lebo jeden druhého kryje. Tam bolo na výprave možno 15 ľudí, vrátane úradníkov, zamestnancov mesta, poslancov, primátora. A tí 15 sa budú takto držať za ručky, lebo sa boja o rite. Keď sa spravil prúser, tak zrazu, kde sú zrazu tie manifestácie, zrazu však to vidíš, kto proti komu ide. A to si presne zober, že tu protestujú niektorí z týchto ľudí, protestujú na mestiach proti vláde, proti vedeniu mesta, proti vedeniam, proti tomu, ako sa správajú ku zamestnancom, proti nejakým praktikám. A potom sa zúčastnia jednej takej praktiky a sú ticho, sú zašité jak vši. A nič nepočuješ, lebo sa boja o funkciu. Alebo o post. Dokončím pár vied už len. Bol by som ešte rád, to pokračuješ? Ja som si, že to skončilo. Bude koniec. Bol by som rád, keby sme začali jeden druhému načúvať a učiť sa navzájom bez ohľadu na politickú, náboženskú či názorovú príslušnosť. Na nás samých záleží, ako bude Spišská Nová Ves v nasledujúcom období, preto sa teším, že už dnes ponúka naše mesto priestor na sebarealizáciu, vzdelávanie a relax v takej miere, že nám iné mesta na Slovensku iba ticho zavidia. Verím, že práve my, Novešťania, spravíme z nášho mesta ešte krajšie miesto pre život, ako doteraz. Oni robia krajšie miesto pre život, ale tým svojim pár vyvoleným, a v tom nám už teraz držím palce, vykričník. Primátor Pavel Bečári, on podľa mňa nevie, že to tam je tak písané. Pardon, ale no proste musel som. Záver, ako sa patrí. Ináč počúvaj, ak by som nevedel, že mu to píše niekto, tie mesačné príhovory, tak ja si pomyslím, že sakra, v tom Turecku mu vymenili asi pol tela. No, ale že tá dovolenka v Turecku sa mu vyplatila. Lebo toto, no ja neviem. No teraz, prepáč, ešte tá posledná veta, že čo, že máme ako, že nám môžu iné mesta zavidieť? Hej, že máme toľko tu realizácie. Dnes už naše mesto ponúka priestor na sebarozdeľovanie, relax a iné mesta, dobre. A ja neviem, ale som nepostrel, bolo vôbec niečo na Nový rok, či len tak akože cez Facebook si dopredu nahral príhovor novoročný primátor? Neviem, lebo vieš, ako teraz, keď tak si zoberiem, tak ja neočakával som taký veľkolepý ohňostroj, alebo dačo, však to nemusí byť. Ale ide o to, že nejaký program, niečo vymyslieť, vieš, aj pre tie deti napríklad, vieš, aj keď takom vadí ohňostroj, tak bez ohňostroja, tak urobiť, keď toto, aj keď ale tak tam ide šialené veľa peňazí, ale za to peniaze ohňostroj, ale keď urobíš koncert, na ktorý ťa elektriku, sú tam elektrické tie, vieš, vedenia a stĺpy z toho žiare, toto zrazu tým jednodňovým aktivistom a týmto samozrejme hovorcom zvierat a prírody, toto im nevadí. Nový mobil každé 2 roky, vieš, a toto však to jedno z druhým súvisí. Ohňostroj stojí strašne veľa práchov, ale namiesto toho, neviem, zaplatíš tu v okolí, čo máme chovateľov koní. Neprídete nám, deti sa tam povozia na koni, zrobíme program nejaký novoročný, hej, tak isto, keď už nám iné mesta môžu zavidieť, tak ja neviem, my by sme mali iným mestam zavidieť, že majú na námestí akože klzisko, ľadovú plochu, kde sa môžu korčuľovať verejne ľudia zadarmo napríklad, vieš. Alebo že keď ideš po námestí, tak neodletujú spod nôh dlažobné kocky, dlažba, že keď sa pozrieš na Redutu, ktorú obdivujeme, že to je krásna budova, keď prídeš blízko, tak vidíš, že to je chatrajúca budova, rozpadávajúca sa, ale my... A neviem, ale ani v Poprade, tuším, nie je také drahé parkovné, ako máme my. Euro za pol hodiny. Aj toto nám zavidia iné mesto, lebo ja neviem. Asi aj, no tak zavidia. Ako veľa vlastne máme pekného, aby to nebolo zase, že je toto. Ale však jasné. Ale, no tak poďme tu, lebo mesto dalo zároveň takéto video Mesto Spišská Nová Ves, kľúčové momenty v roku 2025. Je tu niekoľko tých kľúčových, tých najväčších, že to už len zrekonštruovali sme Hotel Šport. To tak pekne znie, ono to bolo prezentované, a to ešte som si aj našiel, že fakt to tak bolo písané, že to budú nejaké štartovacie tie byty, nie? Takéto sociálne. Mladé rodiny a sociálne, hej. A zrazu to už tak není. No počkaj, lebo také dačo neexistuje, lebo že to takto neexistuje, ani taký pojem, že nejaké štartovacie byty, že to proste, a zrazu, že sú, a ďalšia výhovorka, zrazu tie byty sú malé, je tam hluk z tej techniky, alebo z toho, vieš, zrazu, toto, ale pre tých, ktorým tie byty chcú dať, to nebude malé? Ale hlučné, neviem no, čo. dokončík pre koho?
A tí ľudia čakajú, no tak samozrejme pre hokejistov, pre športovcov, lebo to sú tí chudáci, ktorí nemajú No my sme to peniaze. riešili už pred pár mesiacmi, nie? Že tam bola vlastne bitka medzi basketbalistami, hokejovým klubom, basketbalovým klubom, futbalovým, že o počet tých bytíkov, že počet tých bytov. ktoré si vezmú akože pod seba. A teraz si zober, že už na začiatku, keď sa riešil ten projekt, tam Gonda vystupoval, tam to vychádzalo, ja neviem, tam dal nejakých cez 2 milióny, alebo koľko, taká investícia mala byť 2 milióny a vznikli z toho nejaké 20 jednotiek. CCA, presné čísla neviem už teraz. A ja som tam vtedy aj skomentoval, ale však preboha, viete robiť rekonštrukciu garzónky v prepočte za 100 000 eur. Keďže 20 garzóniek alebo 20 tých jednotiek bytových a za 2 milióny, to je 100 000 na jednu, no vieš. To sú tak prepraté peniaze. Tuším, že zase tam bola tiež jedna firma, tak ktorá Alcon mala... to robil, sa mi zdá. No, Alcon. Čiže oni majú veľmi dobre poprepetené tieto tu na pozície. No, strašne drahá rekonštrukcia to bola, to vieš, zbytočná. Kto tam robil stavby vedúceho? No. Čakaj. Zbytočná rekonštrukcia. Oveľa viac by som takéto byty alebo niečo riešil v malej poliklinike. Tam chatra tá budova, strašne si zaslúži tiež. Neviem, v akom počte je teraz obsadenosť, čo sa týka prenajmov, ale určite by sa to dalo nejako riešiť. Ale proste mestské budovy iné sú viac schopné na takýto projekt ako ten Hotel Šport. Ja nehovorím, že netrebalo. Mohli sa prerobiť tieto, ale mohlo to byť fakt ďalej vedené ako Hotel Šport. Lebo ak aj prídu nejaké turnaje hokejové, tak majú kde spať tie deti. Hej, nemusia chodiť na limbu. Tá limba je tiež v katastrofálnom stave, lebo ona podľa mňa nefunguje celoročne už. To neviem, už to není taký, jak internát. Neviem, v akom stave je teraz. Uh-huh. A dokonca ju vlastní kraj, čiže zase tam sa to s týmto muselo riešiť. A parkovanie tam nie je tam vôbec nejaká tá občianska vybavenosť. Teraz na Zelenom údolí, čo stavajú tie bytovky, automaticky je tam parkovisko podzemné, vedľajšie, detské ihrisko, nejaká tá vybavenosť, vieš, keď robíš nejaké byty, tak už musíš rátať s vybavenosťou nejakou, vieš. A tam proste nebola žiadna. Ono to dopredu bolo upísané tak, ako to aj dopadlo. Pre Ušité tak to športovcov. bolo. Celé od začiatku Ušité to bolo na aj mieru. samotná rekonštrukcia. Oni len potrebovali to kvôli eurofondom, alebo tam sa mi zažiadali nejakú dotáciu. Čiže oni to potrebovali kvôli tomu, zaobaliť do niečoho, potrebovali oblbnúť obyvateľov mesta a v tých komentároch ľudia sa aj oblbli, lebo už si tam, a kde si mám pýtať, kde sa mám zahlásiť za byt, toto. A nakoniec z toho aj tak zišlo, že to bude len pre športovcov ubytovania. No poďme ďalej, by sme to postihali, lebo my to budeme 2 hodiny rozprávať. Zrekonštruovali sme 4. poschodie v domove dôchodcov. Vieš, zase, kto to rekonštruoval, čo sa tam vlastne stalo. Ja som s Pavelejkom rozprával, ktorý ponúkal v tej dobe tesne pred tým požiarom zabezpečováčku nejakú, ktorú odmietli, že vraj tam žiadna jej nebola. Nič. A on robí tie protipožiarne. Robí tie protipožiarne, že dával nejakú ponuku. A robil som s ním rozhovor a tam spomína, hovorí, že nevie o tom, že by tam dačo bolo. Že tam asi nič nebolo. To je prúserek, sviň, vieš, keď to fakt tak je. A veď tesne predtým robili ten výťah tam, či dačo s elektrikou robili niekto? Vonku, ten výťah taký robili. Ten predržený za 200 000 či koľko? Výťah? Neviem to. V našej bytovke sú 2 výťahy dokopy za 80 000. No, tak by tam to bol za 200, alebo tak. Tam bol jeden za 200. Hej. Ale dačo som robila nejaká rekonštrukcia, nie? A niečo tam bolo. Nakoniec sa mi zdá, že ten požiar ukončili technickou chybou vedenia, alebo niečo také? Či? Elektrika? Dačo také, hej, tam bolo. Elektrický skrat. No, každopádne nikto z toho nie je obvinený, ani nič sa mi zdá. Hej. Začali sme s modernizáciou zimného štadióna. Ale tiež si vezmi, že tá rekonštrukcia jedného poschodia im trvala dlhšie, ako výstavba nového dôchodcu. Hej. Tak ten zimný štadión, tak ľudia idú sa zabaviť, tak nech idú, nech to majú. Nech to je hlavne ale pre ľudí, pre tých hráčov, pre deti a nie pre tú smotánku, kurva, na prvom mieste, aby si tam mohli robiť, čo sa. Nebudem hovoriť, čo všetko som sa podozvedal od tých hostesiek, od tých čašníčiek, od toho, lebo mi je z toho kurva zle. Štadión si vyžadoval už rekonštrukciu, o tom nie je pochyb, ale treba tu trošku aj tak ujasniť si, lebo mesto nemá ujasnené absolútne nič. Mesto ide... To také priority sú veľmi zvláštne. Hej, také šport a trošku do kultúry. Takto, kde prdnem, kde vystrelím, tam niečo zainvestujem. Oni majú novoročné prdy, podľa mňa, na mestskom úrade a prdnem tam 20 do parkoviska, tam prdnem niečo.
To nemá vôbec nejakú štruktúru, nič. Veď si pozri, aj ja som skomentoval tiež aj posledne, Gonda, jak dával video na mestskú stránku ohľadom toho, jak rekonštruujú chodníky, toto. Nič. A ja hovorím, však to je normálne, jak takisto zase prd. Normálne. Trošku tam. Si vezmi, máme krásne námestie, máme pamiatkovú zónu. Dokonca ten, čo bol akože ten chodník od Levodskej brány ku Malému kostolu, tá dlažba, čo je, tak tiež to tam je ako niečo pofiderné, to vyšetruje. No však to sa tiež vyšetrovalo. Ale je to zrobené, je to dlažba, nie je tam asfalt, je to pekne spravené, hej, musím uznať. To, že za akých podmienok, za akých peňazí, to nepamätám si, ja viem, že to riešia, takže nech to vyriešia, keď bude zle, nech to dúfam, pokutujú. že to vyriešia, kto vie, jak to celé bude. Ale oni oproti zrobili asfaltový chodník pre koho? Rovno pod bytovkou, rovno pod oknami bytovky, na čo? Veď tam zrobím parkovacie miesta nejaké, nejak inak, ale na čo, keď tam je jeden chodník? Nemáš asi taký ten zdravý sedliacky rozum, tam chýba mnohokrát. Na pravej strane spravíš dlažbu, na ľavej drbneš asfalt. Tá istá cesta. Keď už tam robili chodník, neviem na čo, ale robili. Ďalšia vec, máš krásne vnútroblok na sídlisku Východ, vnútroblok. Aj to k tým vnútroblokom sa dostaneme, lebo tuto je súčasťou tej samochvály. Vo vnútrobloku drbneme si peknú dlažbu, všetko a potom po okolí drbneme zase asfalt. No. Všade asfalt. Teraz, vieš, kde dali zamkovú dlažbu? Pri základnej škole na Lipovej ulici. Dali taký malý chodníček, dali dlažbu popri škole a ešte cez stred takého mini parku, jak prechádzaš kolo tej jednosmerky, jak je základná škola Lipova. Tam nemohol ísť asfalt, tam išla dlažba a do centra mesta drbeme asfalt. Mňa by zaujímalo, kde skončila tá dlažba, keď sa rušil ten cyklochodník na Stuklianskej. To sa napaletovalo, kde sa to dalo a kde to je. Dlažba, teraz tam je asfalt, cyklochodník. No poďme tu ešte, tu nám máš ten Zúška, rekonštrukcia. Tak hovorím, toto, vieš, je budova, ktorá to zaslúžila, tam určite niečo sa navýši, lebo vieš, stará budova, tam nikdy nevieš, čo ešte sa nájde. Čo sa financií týka, tam tiež nebudem nejak riešiť to, lebo nie som odborník ani do akej hĺbky to išlo, ale chválim tento projekt jeden, že sa im to podarilo. No, ja pochválim ten projekt ako celok. Lebo tiež naťahovali, že kto má na tom zaslúhy. Tak, a tamto. A to je presne, a to je presne o tom, že teraz by som vlastne k tomu podotkol to takzvané, ja to poviem, teatrálne klepkanie kladivkami na kameň. Áno, toto hej, klepkanie. To na tej fotke boli totálni ľudia, čo ľudia, nemali ktorí v živote nič, toto nemá, no. Podľa mňa neboli nikdy v tej budove Zúšky, ale klepkali si na kameň. To je také, ja neviem, od akej doby je také zaužívané medzi politikmi to teátro. To je to isté, ako keď ráno ti donesie do predajne pekár chlieb čerstvý a ti naň ho poklepe, odfoť si ma, to som robil ja. Alebo vieš, a že proste... Pritom však je to ich pracovná alebo vieš, náplň, prídeš do reštaurácie, alebo teraz nám doniesli, hej, pitie, tak mala nám poklepka s lyžičkou, odfoťte si ma. Však to je aké teátro, veď ty si za to sakra platený, máš robiť pre ľudí, máš naháňať peniaze, to, jak Akram, hej, on naháňa furt peniaze doteraz na parkovisku, či na ihrisku na Duklianskej. Že proste ste za to platení, ste sa tam pchali, sami, dobrovoľne, ste žiadali a žobronili ľudí o hlasy, dostali ste sa tam, máte to zaplatené, tak robte. A nie teraz, že ty niečo spravíš a ďakujte mi, jasajte toto. Hej, alebo tak, áno, ten sumár je fajn, že by ľudia videli, čo sa v tom roku spravilo, ale to teátro kolo toho všetko, no na čo? To je také zbytočné. Tu máš ďalej lávka na Kožuchovej, vymenili sme lávku na Kožuchovej ulici. Tie lávky, vieš, celé to tiež sa ľuďom nepovedalo nahlas, že prečo vôbec tie lávky padajú, prečo sú zavreté a tak. To som písal ešte v jednom tomto, keď mi to ešte Milan Mucha rozprával, že ako to tam bolo celé. A oni sú ticho. Zober, v akom stave je ten veľký podjazd a tieto veci ďalej a je ticho. No veď tu už ide o bezpečnosť obyvateľov. Oni môžu byť radi, keď tam spadla tá ona, že to nikoho nezabilo. Tam bola jedna ženská tam vtedy bola na tom. Neviem, či mala nejaký úraz. Ona aj spadla z toho mosta, ne? Hej. Pod ňou sa to rovno prepadlo. Takže toto treba, lebo to už na prvom rade by malo byť v meste riešené vlastne chodníky, čo ja si myslím, chodníky, cesty a bezpečnosť. A potom sa hráme na toto, tamto, že my ideme tu riešiť neviem co. Ale vieš, napríklad aj keď sme už pri tých investíciách, to bolo síce už predošlé roky, ale veľký atletický štadión. Tam tiež išlo neurekom peniazy. Hej, Tatran. Tam išlo cez 1 000 000 eur. Z toho ja neviem, či nie... No 1 000 000 dalo mesto a nejakých 250 či 300 dal ten atletický zväz. Ale vieš, teraz keď mám porovnať,
rekonštrukcia alebo inovácia štadióna zimného a atletického, tak to je saká rozdiel, čo viac potrebuješ a v akej veľkej hodnote. Hej. Lebo zase na druhej strane, dobre, máme atletov, toto, hej, ľudia tam chodia, ale nerobia sa tam žiadne podujatia, aspoň som ja nezregistroval niečo, hej. Posledné podujatie, čo bolo, tak keď pred voľbami strihali pasky, že ešte nebolo dokončené, ale strihli si tam pasky, hej. To je ďalšie také teátro. Čo ty strihaš pasky, ty kokso, vieš, to ty si to zacvakal, však ty si preto... Čo nešli strihať pásku na západ na no to toto, sa k tomu nie? dostaneme, hej, zdravotné stredisko na západ 1. A prečo tam nestrihali pasky? No lebo je to hanba. To bola zlodejina, hnusná. Zlodejina, fušerina, neviem ešte čím všetkým to popísať, je to katastrofa. No že tam boli aj fotky, že ak to pekne zrobili tí majstri. A teraz si vezmi, že atletický štadión, bo ja som sa aj čudoval, tam velikánske tie reflektory sú, vieš, je to také. Videl som už párkrát, lebo väčšinou v takom počasí, keď je jeseň a jar, že akože skôr je tma a neskôr začína slnko svítať. Takže boli zapálené tie reflektory a bežali tam zo pár ľudí, hej, ale podľa mňa, ja si myslím, nechcem teraz akože zlý, ale nie je to podľa mňa až tak využívaný areál, prepočte na osôb, počet osôb v areáli, koľko tam išlo investície. Hej, lebo teraz takisto nemôžeme, jak som ja spomenul teraz iba príklad pri tej Lipovej, hej, škole, cez ten parčík, hej, tam zainvestovali zamkovú dlážbu, zrobili chodník. No v prepočte, keď si pozrieš na určité úseky a čo tam to potrebuje, že chcem zrobiť chodník, tak idem v prvom rade tam, kde má najväčšiu využiteľnosť a tam to rekonštruujem. Nie tam, kde najmenej ľudí ide, to tam si zrobím fotečku, že som zrobil niečo, vieš. To ja podotknem ešte to, keď to niekto bude počúvať, lebo viem, že si to pár ľudí bude počúvať a budú hľadať, že kde sa šuchlo ich meno alebo daco. A potom budú hovoriť, to klamu, Miro je ten klamu. My máme právo sa, alebo môžeme sa myliť, každý sa môže myliť, to nie je klamstvo. Že ty môžeš povedať zlé číslo, alebo môžem povedať nejakú skutočnosť, ktorá nie je pravda, alebo niečo, hej, ale to nie je úmyselné klamstvo, je niečo úplne iné. A tak, ale tak zatiaľ takto, no, pozitívne. Vybudovali sme nové detské ihrisko na sídlisku Tarča, tú rodinku. Toto je pekne spravené, vieš, no. Je pekne spravená, ale zase, či je to adekvátne miesto, či toto, hej, lebo hneď o činžiak ďalej, o ulicu ďalej je to pôvodné veľké drevené ihrisko, tiež tam také drevené, pár rokov hej. Iba robené, to nie je taká starina, hej, socialistická, proste bolo. Že je to na menšom úseku, je tam veľa tých takých ihrisk, lebo tam je ešte aj pri Gaštanovej škôlke, tam čo je medzi blokmi akože, tak tam je tiež nejaké ihrisko spravené. Potom sú zvyšky ihriska na Lipovej ulici, vedľa družby, tam akože čo činžiaky sú. Teraz je najnovšie rodinka za Lipovou ulicou a ešte za ďalšou ulicou je to drevené ihrisko. Hej. Ako nech majú to, čo je. Ihrisko je pekné, hej. Ak na to dostali zase externé zdroje, treba to robiť. Zdroje. Hej. Len zase netreba zdroje, zabudnúť aj na údržbu starých, hej, lebo teraz to drevené ihrisko, čo je ulicu ďalej, si vyžaduje viac tej údržby aj všetkého, aby to fungovalo, aby sa snažili, hej, takisto. No, neviem, jak tam osvetlenia sú, alebo aj nejaká tá kamera, aby sa to neničilo, hej. No toto bol problém často aj veľa, že nie sú osvetlené detské ihriska. Aspoň neboli. Neviem, či tie nové sú. Na posledné, to je tvoja obľúbená téma, to je výstava vnútrobloku na sídlisku Západ. Moja, no. Ja rodený západňar. A to už sme o tom vlastne takto aj rozprávali, ako bude to pekné, treba to, ale mohlo to byť ináč urobené. Pre tie malé deti, ak si hovoril, tam toho bude asi málo. A tým pádom na sídlisku celom Západ nič. V podstate. A nič? No, tak základ CVCčko si bude mať robiť z akcie. No, joj, ale ináč ja sa tak teším. A pevne verím, že akože ľudia to dajú vyžrať tým poslancom, lebo ja verím, že kedy v apríli majú otvárať to? Tak asi tak. Vnútroblok. Takže ja pevne verím, všetci západňári, aby ste tam všetci naklusali, každý jeden deň, do večera buchali tam na tom multifunkčnom ihrisku, ja si sám poviem zahrať basket, kto sa pridá, nech sa páči. Poviem som zahrať basket na tom multifunkčnom ihrisku, pôjdem si tam opekať, Miro, s tebou, dúfam, že nám to nejaký... No tak si počuj verziu jedno, že to bude zamknuté, kto bude mať kľúčik? Neviem, možno ty vieš, chcem byť správca. Ale víš, akú funkciu by si dostal správca ohniska? A dostaneš ten malý hasičak do ruky, čo do aut. By som šiel do toho, jak sa to volá, do inkognita, ne?
Počúvaj, no a to je profesia, vieš. Jako by si indiciu? Správca ohňa. Vieš, škrtni zapálko. A dostal by si od mesta, vieš, taký ten malý hasičak, čo sa do aut dáva, že keby náhodou potrebovalo, vieš. Hej. Čiže vlastne chcem poprosiť všetkých zapadňov, aby tam išli, aby to využívali, amfiteáter, mladí tínedžeri, nech sa páči, Bluetooth reproduktory, nech idú, veď na to tam spravili podľa mňa. Keď už robili nejaký taký projekt od stola, bez spolúčasti a participácie obyvateľov, tak nech sa páči. Využívať to a tí, čo tam okolí bývajú, nech ani nerozmýšľajú nad tým, že po nočnej budú spať. To ani a vôbec. A nech potom dajú vyžrať to tým. No aj keď to bude otvorené. Lebo oni keď od apríla to otvoria, budete mať celú letnú sezónu na pozorovanie, v akom stave to zrobili. Či je to správne, či nie, či ste s tým stotožnení, či spokojní a nech sa páči potom v októbri, novembri vo voľbách im to zúčtujte všetko. A nie, že zase príde Akram, vysmiatučky, a ktorý 20 rokov tu nič nespravil pre mesto a mu drbnete hlas len za to, lebo to je exotický... Hej. No čo som chcel, no tento rok vlastne je volebný, no ale keď tak sa pristavíme k takým tým aktivitám a tomu z toho roku 2025, tak prakticky neviem, kto bol taký najvýraznejší. Neviem počítať tých rečníkov kadejakých z oného, čo prakticky tam buriť ľudí, ale neurobili prakticky nič. Aj takí neúspešní kandidáti z predošlého obdobia, co 4 roky neurobili nič. Pritom vieš, keď si zoberieš, koľky dávali také tie sľuby a zaujímame sa o život v meste, o sídliska, o komunitu. A kde sú? Veď na kopu veci nepotrebuješ mať funkciu. No nie. No zosumarizujme si to takto. Hej? No, tak daj to tak v skrátke, v rýchlosti. Začníme to pri poslancoch. No, za minulý rok najaktívnejší poslanec. Daj 3 mená takých, čo by si daj prvé, druhé, tretie miesto, daj za seba. Ale v čom najaktívnejší? No tak celkovo, keď tak teraz vieš, najaktívnejší poslanec. No, daj výbory, nejaké tieto navrhy, nejaké proste toto aktivity a toto, vieš, aj komunikácia s ľuďmi a toto, daj to tak teraz, kto ti napadne? Ja nemám 3 mená, vôbec. Nie? Áno, vieš, že to hovorí za všetko. Tak vieš, akože negatívne najaktívnejší Gonda, vieš, tak ten si zdvihne plat a potom ti povieš, že uskromni sa. Sa musíš ty uskromniť. Hej, a občania sa musia uskromniť. Najaktívnejší ďalší, hej, o poslanec, čo ale tiež v negatívnom, hej, zrazu sa tu líška ľuďom Akram. Hej, tak dobre vie, že tam ten obchvat pri Harichovciach nebude, kope skolo toho, ale aj tak, a hej, a zrobí si videjka, jak on sa aj tak snaží. Však to je dopredu všetko vedia tu ľudia. Že jak to je, jaké sú tam úmysly a celkovo, hej. Mnohí sú takí, že hlavy, že ani od nich nepočuješ, takí nevýrazní. Ale už keď sme pri tom, však máme poslancov, ktorí zahviezdili v Havlíčkovom Brode. No tak to áno, to ukázali. A to zober v minulosti, nebudeme menovať, ktorý poslanec a tak dostal zákaz tam do Havlíčkového Brodu, taký prúser bol. A také si my robíme meno. Nie my, oni nám robia také meno. Teraz si vezmi, že vždycky, keď riešime alkohol poslancov a podobne, tak máme vždycky jednu ženu, bývalú poslankyňu spred niekoľkých jedna jediná prevzala zodpovednosť tedy, ktorá mimo služby, respektíve ona šla asi z roboty, ale nie z roboty. Neviem. Z večierka si išla domov. Proste nafúkala za volantom a ona bola riaditeľkou gymnázia v Spišskej a odstúpila, tuším, aj ako riaditeľka a aj ako poslankyňa. Ako poslankyňa na 100% odstúpila, lebo proste spravila niečo, čo sa nepatrilo. Áno. A teraz tu máme poslanca, ktorý ožratý rozkopal dvere na pracovnej ceste v zahraničí v Havlíčkovom Brode a ten sa ti ide ešte vysmievať a tancovať na vianočnom posedení v klube dôchodcov. A dokonca príde na zastupiteľstvo, ešte v polke odíde preč, lebo však má veľa práce. A to je fuj. Nie, to ja neviem. ľuďom a tak, vieš. Ale to je presne o tom, lebo tam bolo 15 ľudí a z tých 15 ľudí 90%, alebo no viac, hej, číslo teraz, ale z tých ľudí, čo tam boli, 90% sú známe mená. Známe mená a keby som teraz začal ja jedného po druhom menovať, tak vlastne by sa mali zahambiť aj celkovo, že sú teraz ticho. Tam, keď sú protesty proti vláde, tak na námestí kričia, fotia sa, chodia, ale tu, keď majú povedať a vyjsť s pravdou vonku, nechcem rozprávať o tom a toto, no to je pekné, ne? Tak, to sa to robí. A potom aj tak ti každý povie
sám medzi štyrmi očami nezávisle od seba, že jak to tam bolo, co tam bolo. Ale však koľko? 6 ľudí ti povedalo tú istú No, verziu? hej. Nezávisle od seba, čo tam boli? No. A o čom to je? A to bola pracovná cesta, nie výlet. No hej. Pracovná cesta a Tak tak to ešte ukázali. sa mi zdá, ak som tam pozeral takú objednávku, a to či to oni nebrali za neviem koľko, ešte aj tie reklamné, také tie reprezentačné, také reprezentatívne predmety nášho mesta zo Spiskej a takto. Tak sa ukázali. A to som aj počul, že vlastne ten jeden poslanec si s poslankyňou jednou zobrali spoločnú izbu. IZ. Hej, bolo bule. Neviem, či zvládol, keď rozkopával dvere. A možno odmietol, za to rozkopal. Mu neotvorila dvere, počúvaj. Mu neotvorila dvere, toto bude za. Tak, vieš, ako otvor bránu, lebo rozbijem. Tak. Čiže tak, no ale tak daj čo pozitívne na niekoho. Neviem, by si musel poradiť. Neviem, tak čo sa týka poslancov, nie. A potom tu máš takých tých aktivistov, čo ešte zatiaľ sa hrajú, že nejdu kandidovať a robia si tu nejaké promo, natáčajú si tu nejaké videjka a tak nenápadne, hej, no. Ono sa Podcasty si tu dávajú, vieš, tu sedí pri mne jeden tiež, čo pôjde kandidovať isto. To ja? Ja zase aj tento si rok... natáčaš podcast, vieš, tak si obviňovaný. Tak ja som rád, že nemusím si vyberať ľudí podľa toho, jak sú politicky ladení. Mne to je úplne jedno, že kto to bude. A nie, že tu na teraz prichádzam a tu sedí jeden z tej ich bandy, čo idú robiť prevrat, čo sú akože tá alternatíva. A ty si dovolíš jednu vec nejakú povedať inú, jak oni, a budú na teba zazierať. Si ich hneď nepriateľ ich a nepriateľom všetkých ich kamarátov a tak, lebo ty nemáš nárok, právo, takýchto demokratiu, ty nemáš nárok a právo mať nejaký iný názor, hlavne, že idú za slobodu a za demokraciu, ale akú slobodu v ich prevedení, že každý má každý vlastnú definíciu slobody. Keď to je liberálne. Toto je základ, že ľudia by nemali byť zaslepení, hej, lebo teraz, ako sme hovorili, volebný rok začína a vlastne... Bude to teraz stupňovať. Nedajte sa nachytať 6-ročným patriotizmom, že niekto tu príde do Spiskej, sa presťahuje pred pár rokmi a zrazu je veľký patriot a chce pre vás modré z neba. Alebo sa nedajte presvedčiť a nachytať na 20-ročnej exotike. Proste pozerajte na to, teraz sa postupne ukazuje, čo ten človek robil, jak sa venoval okoliu. A to, čomu jak rozumie, lebo keď sa niekto k niečomu vyjadruje, tak trošku by mal mať šajnu. Ale teraz pekne vidíte, že kto sa s kým spája, kto komu leze do ryti, kto sa koho zastáva, kto koho obhajuje z princípu. Čiže to presne vidíš, kto koho bude podporovať, kto za koho pôjde kandidovať, kto komu lezie do ryti. A sa rozdelili, a čo ma na to mrzí, že sa rozdelili tí ľudia na tie dve polovice. Ja som si dovolil povedať ten názor, som o tom niekoľkokrát hovoril, že som proti tým protestom. A to je jedno, či to robí tie protesty jedna alebo druhá strana, pretože OK, vyjadra svoj názor, majú na to právo, vieš, toto jedno s druhým. Ty nemáš právo si myslieť niečo iné, hej, že toto, ale prehlbuje sa zrovna tá priepasť medzi ľuďmi a ten neslušný dialog na sociálnych sieťach, aj kade táď. Veď si to videl. Hej, čiže aj toto. A už keď takto ide dať robiť tieto prevraty a neviem čo, tak nech si spraví poradky medzi svojimi najprv. V prvom rade. Medzi tými, bo som tam videl kadejakých tých hajzlov, podvodníkov, feťákov, dealerov, kadekoho, tak nech si zrobia poradky medzi sebou. A potom nech si robia niečo. Ale nech, vieš, však majú na to právo, jak ja mám právo si myslieť, že to není dobre. Lebo v takom počte tých ľudí, dajme tomu, keď bolo 50 alebo 100, tých 100 ľudí dokáže i hneď okamžite urobiť niečo užitočnejšie. Niekde. Aj. Čo nie je v takom množstve čistiť hornať alebo na takú brigádu, alebo niečo, vieš, čo vieš, nejakú občiansku iniciatívu, aktivitu a toto, tam sa postavia, prídu, stoja, idú domov a majú pocit, že urobili maximum. Ale veď počkaj, veď to ešte len začne. 3 mesiace a to ešte len začne, nejaké gala večery, moderovačky, všetky výbory budú robiť gulaš festy, všetky výbory budú robiť moderovačky, všetky výbory budú... Bude sa to stupňovať, už sa zakladajú a budú sa zakladať nové facebookové stránky, nové kadejaké fejkové profily, kadejaké ty vieš, budú tam všetky. Ja som to začal blokovať, rušiť, o tom mňa to už absolútne nezaujíma. Kadejaký toto. Ja chcem tí ľudí vidieť ľuďom do ksichtu, keď sa ti niekto vyškiera, keď niekto ti nadáva, ja chcem toho človeka vidieť osobne.
a nie tam kde s takým kvietočkom v Kvietočkom, profile, alebo psíček. psík, alebo ja neviem čo, a také vymyslené mená, ja som to poblokoval. A najvyššie takto ti vymyslený taký raskolník, neznám čo, taký vymyslený a začne ti, že si dá fejková stránka, pretože mám tam kopu svojich fotiek do hajlu, každý vie, kto som, a taký bude ti, a naživo možno aj poznáš, možno spolu sedíte na káve a taký, by som chytil hlavu, tá sa poserie, vieš. A takí sú, to sú ďalkoví hrdinovia sa to volá. V kuklách, vieš, tak keby sa bavil s ľuďmi v kuklách, tak také toto sú tie fejkové profily, lebo že takto, teraz sa tu rozprávam, takto v kukle, tu si sadne a začne ti nadávať. A čaká, a od teba bude čakať pozitívny prístup, áno, máš pravdu, áno a slušne. A on si bude plus do ksichtu. Nie je to Ja, ale takto. vidíš, už keď si pri tých kuklách ma akurát napadla tá ona, nie? Tá posledná kauza, vieš, na západe, keď tam zakuklení kriminálky prišli. Že tie zopár vriec marihuány, vieš, čo tam akože doma Hej. chlapík pestoval a vlastne uskladňoval. Že kde je predseda výboru? Že sa nevyjadri k tomu, však akože má blízko. No tak by strieľal do vlastných, vieš. Má blízko, hej. Mnohí, K tejto sekcii, tak by sa mal vyjadriť. tak, jak sa nevyjadria po niektorí poslanci a tak, jak sa nevyjadri a tak, jak nekoná polícia, jak by mala konať na tie detské gengy a na tie prepady, ktoré sa stupňujú. Veď som videl teraz z prevádzok videa, jak to odzadu a prepadávajú a bijú ľudí. Kde sú tí policajti? Kde je nejaký príhovor? Áno, je s tým problém, tam zbili 65-ročnú babu. Kde je také vyjadrenie? To není ojedinelý prípad, to je pravidelné, časté. A kde je také vyjadrenie poslancov? Lebo by strieľali do svojich, do vlastných. Že oni môžu tam také riešiť chujoviny a omáčky. Veď ja neviem, do hajzlu si predstav, že takto prepadne mamu. Alebo ženu. Veď to je presne jak s tým Havličkovom Brode, vieš. Sa kryjú navzájom, lebo by strieľali do vlastných a nemôžu potopiť vlastných. A teraz chceme, vieš, novú krv, nových nejakých, lenže najhoršie je to, že mnohí noví sa učia od tých starých. Lebo teraz si preto prídeš, aby si chcel zmeny a teraz prídeš tam a ty nevieš, čo máš robiť. Musí to niekto ukázať. Nie, to zase by som tak nebral. Ty keď chceš nejakú zmenu a reformu, a to je isté, ti povedia aj pracovníci z marginalizovaných oblastí. Ty proste nemôžeš dať 4 ľudí, ktorí sa nevyznajú v práci, k jednému šikovnému. Ale opačne. Ty musíš dať jedného toho zlého k 4 šikovným, aby tí šikovní ho vtiahli, respektíve on sa pridá k ním. Daj. A to isté platí aj pri poslancov. Máme tu 19 poslancov. Za prvé, v prvom rade, čo treba spraviť Je na to prvej veľa. schôdzi, lebo teraz toho roku to už nikto nespraví, lebo sa boja, oni sa držia každého fleku, boja sa. Nech sa nájde jeden odvážny, fakt jeden odvážlivec, poslanec a mu normálne natočím aj verejné poďakovanie videjko. Pri Samveru aj dám takú stávku. Do júna, neviem koľko schôdzi budú mať, či 2, či 3, nech príde nejaký poslanec s návrhom skratenia, respektíve zmenenia počtu poslancov na 15 a ja osobne, dúfam, že sa prídaš, mu zrobíme normálne také krásne videjko. No aj pesničku nahráme, Ďakujeme. komiks vydáme. Je jedno, či to prejde, lebo tam viem, že to za to musí zahlasovať viacerí, ale tá snaha aspoň, a že pridať ten bod do zoznamu o hlasovaní, aby sa skratil počet poslancov našho mesta na 15. To je prvá vec. Druhá vec je, ak chceš tých 19 alebo 15 poslancov, alebo tých, keď chceš niečo vybudovať nové, potrebuješ tam minimálne 15 z 19, čiže 4 starí, že ostanú, a 15 nových nech príde. A tí 4 nezmôžu nič, budú proste len čušať a môžu len sem tam niečo povedať, lebo tí 15 ich prevalcujú tým, že chcú, majú snahu zmeniť niečo a sú noví. Kdežto keby to bolo opačne, že prídu 15 starí a 4 noví, tak ich prevalcujú, ich No to zničia. čakáš taký, že pôjde, Čiže vždycky to je už sa tak, kryštalizuje, že keď kto nový chceš, taký pôjde. keď chceš niečo zmeniť, potrebuješ vymeniť 90% úradu a 90% poslancov, 90% No koho by si firmy. tam nechal ešte na ďalšie obdobia? Z tých 19, kto taký je, že by si mu dal ty ako volič šancu ďalej do ďalšieho Nikoho. obdobia? No, ukáž mi koho. Kúkol ešte nikoho? Neviem. Oliver Buza by bol ešte taký 50/50, ale tak keď on je taký kam vietor, kam plášť, čiže on tam všetko furt s Javorským, čo Javorský povie, to on spraví.
On je šikovný v lesníctve, hej, ale čo sa týka poslanectva, neviem. Mal, hej, aj tam on zrobil aj v tom športe tú športovú kartu pre mládež a toto, hej. Mal tam nejaké návrhy dobre, za to hovorím 50/50. Ak by nebol ovplyvňovaný Javorským a držal sa sám seba, tak fajn. On, ale ináč... No kto myslí, že pôjde Kto ťa napadne? z takých, neviem. Čo? Všetci pôjdu kandidovať. Všetci to tí pôjdu, No a asi, a z takých tých nových mien, tak ľudia aj môžu vidieť určite, že kto chodí rečniť, kto sa vyjadruje zrazu k politike. Tí ľudia si nevideli pred rokom, pred 3, pred 5 sa vyjadrovať k politike, ste tí ľudí nevideli tak. a zrazu zo dňa na deň sa budú vyjadrovať k Každopádne, aj keď bude 40 poslancov alebo kandidátov na poslancov, každé jedno meno začína, alebo každá jedna tabuľka začína A, ale končí až Z. Neskončíte pri prvých 5-6 menách, lebo tam zase dostanete svoju 20-ročnú exotiku. Nie, proste prečítajte si všetky mená, ich funkcie, alebo čo robia, alebo aký majú. Však máte Google, máte Facebook, však si kúknem, otvorím si, ja neviem, Janko Mrkvička a vidím, že pred 2 rokmi tam zdieľal rasistické veci, no tak si ho nebudem voliť, alebo také proste, však dá sa. A toto je presne, máte ChatGPT, preboha, však to napísal. Nedá sa to hlavne voliť na základe nejakých osobných sympatí, že toto je pekná žena, hej. toto je... Pozrite sa, alebo tento zvolili je ste pekne si upravený. pekné jamôčky aj do parlamentu, aj do neviem kde všade, a jak to dopadlo. Však si odpovedzte sami, či to je fajn, či to je správne. Teraz máte poslancov zvolených v mestskom zastupiteľstve, majú za sebou vyše 3 rokov, teraz je vlastne posledných rok 4. Však si toto pozrite. No a vy keď z tých 19 poslancov si pozrite ich prácu za posledné 3-4 roky a keď nájdete z tých 19 poslancov, aha, toto sa mi páči, tam mu dajte ten hlas aj znova tomu. Ja už vidím, jak toto dáme, Ľubo mi bude písať, že on je ten najaktívnejší, on toto zrobil. Ježiš, ho sme nespomenuli, Ľubo, prepáč. Tak málo priestoru, tak my rozprávame. No tak ťa volal ale my rozprávame o pozitívnych veciach 2025 počúvaj, a proste ďalničný toho... privádzaš není pozitívna vec, lebo nebude. Volal ťa, vidíš, aj do diskusie, tak si odmietol, lebo sa bojíš. Ja som aj tebe povedal, vieš, akože čo budem. Ja už mám svoj vek na to, že by som sa nezapodieval s takýmito ľuďmi, respektíve ísť do diskusie. To je také, aké by si ma poslal do diskusie, ja neviem, s Huliakom. No čo mám s ním rozprávať, vieš? Klamstva počúvať? Egocentrické alebo egoistické čo on všetko spravil, jak on určite, lebo keďže klepal na kameň Zušky, tak aj Zušku má na svedomí, aj diaľničný privádzač, ale ten privádzač bude aj cez neviem, skade postavený, ale bude, lebo to proste Ľuboš vybavil. Pričom je to lož, nebude. A ide o to, že čo mám rozprávať, vieš. Aj ty, keď budeš moderátor, tam bude sedieť Ľubo tu, Jano, čo budeme rozprávať? Neviem, tak možno si vyrozprávate také veci z minulosti. A z minulosti, naša minulosť je krátka. Hej, ešte po niektorým kandidátom by som odporúčil, že keď tam pôjdu kandidovať a sa tam dostanú, že tamto AI, umelá inteligencia za nich neurobi, tam budú musieť chodiť osobne. A treba mať aj tam vlastne potom napady a tak, a nie skopírované a prerobené. Ale nikdy nevieš, to Milo prekvapí zase, ale počúvaj, že by zase to nebolo také osobné tejto, a nikdy nevieš, možno nemáš niekoho rád, alebo máš s nejakým zlé skúsenosti a možno bude príjemným prekvapením, keď vieš, sa niekde dostane a možno, vieš, nikdy nevieš. Pozri sa, časy sa menia, ľudia sa tiež dokážu zmeniť, len záleží, s kým vytvoria partiu a bez názov, vieš. Lebo ja už som počul, že tam okolo PSK už je nejakých 13 až 15 ľudí upísaných. Toto vidíš, ak to pekne idú, zapáda to do vieš, seba. Ale to je pekne. presne o tom, no nechce sa mi zbierať podpisy, tak idem pod PSK, hej, alebo tak, že tak už keď mám silné ambície ísť, tak skúste v prvom rade ísť ako nezávislý, hej, pozbierať si ich 500 podpisov. Keď už nie je dobre, však je jedno, dostanete podpis od strany, že pôjdete kandidovať pod nimi. Ale zároveň dostanete aj ich nálepku a aj celej partie nálepku. Bohužiaľ. To je o tom, že vy keď pôjdete, teraz hovoríme o PS, ale dobre, ale budete tam mať, ja viem, že z PS by som nešiel napríklad, hej, do kandidátky, lebo viem, akí ľudia tam sú a ak oni nezmenia tak oni si nezrobia presne medzi sebou poriadku. Keď si nezrobia poriadky medzi sebou, tak čo potom tam mám s nimi? Potopiť svoje meno zase? Zober, keď dokážu podraziť nohy
prakticky najdlhšiemu členovi z PSK, čo tu bol, vieš, tak čo môžeš potom čakať, že urobia, Hej. čo urobia potom. Vieš. A to sú presne také, hej. A máte, napríklad v Spišskej sú aj tie časti takých strán, ktoré sú aj v parlamente. Aj napriek tomu, že majú tu na až jedného člena, no nie sú aktívni, no prečo? Hej, no ako chceš niečo vybudovať, keď si neaktívny? A potom pôjdem sám na kandidátku, lebo chcem byť sám na kandidátke. No ty ideš kandidovať na toho primátora a na poslanca, či nejdeš? Ambície sú. Ak sa nič nezmení, tak áno. Takže nie si ešte na 100% rozhodnutý. Nie. Záleží, vieš, všetko. Ja mám firmu, čo musím viesť, mám rodinu, hej, čiže neviem, čo všetko do toho príde, ale ambíciu a chuť mám ešte, lebo ešte som v takom veku, kedy by sa ešte dalo niečo zmeniť a hlavne je potrebné to zmeniť. Hej, lebo my tu aj nerozprávame, a nie že kritizujeme, ale konštruktívna kritika. My tu nerozprávame o tom, lebo teraz ideme len kýdať na druhých, hej, ale proste obidvaja máme, hej, tú chuť niečo ešte zmeniť, hej. Tak ja to vidím napríklad na sebe, že ja zase ostanem jediný, ktorý nepôjde kandidovať, lebo na čo, ja som sa, keď raz sa vyjadrím, tak toto slovo platí. Ale pozri, vieš, to je toto sa mi uvedomil páči, som si to aj tak, že mne tá pozícia, ktorú mám, úplne vyhovuje. Lebo ja môžem byť aj vulgárny, aj hulvať, aj sa iš ožrať, aj toto spievať po ulici. Toto sa mi na tebe páči, vieš. A ja som takisto toto. nikdy nerozprával, že nebalamútil ľudí, že nejdem a potom však zrazu aj. drb som na kandidátke. Nie, ale teraz to tak máme, vieš. Lebo ja som s jedným človekom sedel som u mňa v reštike, sme sa bavili z očí do očí, lebo riešili sme petíciu na tú materské škôlky, tú petíciu, čo sme riešili ako rodičia. My dvaja sme riešili všetko. Stihla nás, čo sa týka formulácie, predbehnúť jedna mamička, čiže sme použili jej formuláciu petície, lebo ju mala super. Uh-huh. Ale akože boli sme my dvaja, mimo toho, že by sme vedeli, že sa niekde inde niečo koná, boli sme my dvaja takí aktivisti. Že ste to takto, hej. Sme si sadli, ideme do toho, čo zrobíme. Ešte sa pýtal, hej, že jak toto, hovorím, tak zrobíme petíciu, povieme to petíciou, hej. Čiže sme sa tak navzájom, hej, dohodli toto a potom prešla reč aj na politiku. A tiež vlastne povedal, že dostal ponuku do PSK, ale nerozhodol sa ešte, že ešte sa rozhoduje, že či pôjde vlastne ako nezávislý, lebo on nemá problém si nazbierať 500 podpisov, aj keď nie je rodený Spišiak, alebo či pôjde ako na kandidátke PS. Ja som mu tiež rovno povedal priamo, jak tebe rozprávam, ja s tým nemám problém, ja hovorím, ja ešte mám ambíciu ísť, ideálne ako nezávislý kandidát na primátora aj poslanca. Hej, pýtal som sa jeho, on na primátora nechce ísť, on chce na kandidovať len na poslanca. Na primátora nie. Čiže sme sa takto bavili, aj sme sa dohodli, že vlastne som mu povedal, keď sa rozhodneš ísť, daj vedieť, že začneme zbierať tým ľudí, lebo ideálne je, keď máš nejakých ľudí ešte spolu okolo, že idete spolu kandidovať. A že pôjdeme zbierať tých 500 podpisov a že sa dáme nejak dokopy. No lenže dodnes sa mi neozval, a to už je pol roka. A vlastne nakoniec z toho vzýšlo to, že zneužil petíciu pre svoje politické body, lebo vystúpil na mestskom zastupiteľstve, chcel dostať slovo a to slovo by mu bolo podľa mňa na 90% udelené, avšak on chcel riešiť aj výjazd v Havlíčkovom Brode. Pritom to nebola ani jeho téma. Nebola to jeho téma. Takto proste. Vtedy som mu aj napísal, keď som to videl, že to je prúser a vlastne zneužil rodičov, ktorí podpisy zbierali a ktorí podpisy odozdali, lebo on mal zastupovať rodičov, nie svoje politické záujmy. A vlastne z toho vzniklo to, že mu ten priestor poslanci nedali, neodsúhlasili mu vyjadrenie. A prečo aj keď dotyčný poslanec, ktorý tam najväčší prúser spravil, tam sedel a čo teraz vieš, príde takto k tebe do tvojho priestoru na rokovanie a ešte bude chcieť požiadať o slovo, aby sa vyjadril k tomu, že aký ste zrobili prúser, tak dáš mu slovo, že by ťa ešte na verejnosti a ešte aj na online na kameru osočoval, alebo respektíve ti dával také preňho už za triezva ponižujúce otázky. Nemali sa spájať tie dve témy. A to je proste toto, čo nemal spraviť. A keď som mu to dal najavo, tak vlastne on sa vyjadril, že on si bude vždycky robiť, čo on chce a ako to chce. No, tak a tým pádom neskôr som sa aj dozvedel, že z viacerých častí, že už sa vyjadruje, že ide kandidovať na primátora. Nikto ale ešte neoznámil asi a oficiálne. Ešte sa neoznámil oficiálne. Ja som to za to aj povedal, že
v tomto rozhovore, že už je nejaký taký, čo vždycky akože ešte nedal najavu, že pôjde kandidovať, neviem, necháva si to na toto, ale pritom keď si pozrieš, všade sa tak pchá, hej, do každej aktivity a tak. Ale do tej Už- jednostrannej samozrejme, na Hej, tomu čiže- PSku. Čiže je to také, vieš, ja keď sa s niekým bavím na rovinu, tak si myslím, že ten človek akože už je... Ako nepríde mi fér zase také, keď sa takého pýta, že neidem, alebo nepovie to, vieš, a schovať to za nejaký občiansky aktivizmus. Kurva, raz keď... Však keby ja som to teraz oznámil, že ja idem, ja by som to bral, že som urobil taký podraz na ľudí, ktorí so mnou robia, A teraz, a na ľudí, ktorí mi veria. a teraz si vezmi, že ty si osočovaný, že toto, čo robíš, tie charitatívne zbierky, aj občianske aktivity, robíš pre vlastný záujem politický. Pritom sa niekoľko nespočetnekrát vyjadril, že to tak nie je ani nebude. No. A ten druhý dotyčný, s ktorým ja som sedel, robí občianske aktivity, robí charitatívne aktivity, lebo všetko prebral od teba, väčšinu, lebo si ho učil, lebo sám si sa ťa pýtal, ako to robiť. Ale jeho nikto nebude osočovať, že to robí pre politickú onu. A pritom som zvedavý fakt, že keď vyjde s farbou von, že ide kandidovať, to je jedno, či už na primátora alebo na poslanca, nech ide. Nech sú aj 6, 7, 8 kandidáti na primátora, nech sú, lebo aspoň potom ľudia nemôžu pindať, že nie je na výber. Akože by to zase nevyzeralo, že ako máme za zle, že ide takto kandidovať. Nie, Však to je právo každého. Treba ísť, len zase netreba to schovávať nejak. Len to je presne toto, čo sa na mne takto. páči, že keď ja sedím s niekým a mi povie, že nejde kandidovať, že mi má dať vedieť, že sa dohodneme my a toto a dodnes mlčí, že vlastne zneužil petíciu na vlastné politické body, toto sa mi nepáči, ja som priamy človek. A vlastne ty robíš tie aktivity a si rovno povedal, si sa vystatusoval tým, že nejdeš. Hej, Nie, fajn, nejdem. držíš sa toho, tak to je. Ale ten druhý dotyčný to nedal najavo, robí to isté, čo ty, čiže vlastne sa zviditeľňuje, žije v spiske pár rokov iba a vlastne ja čakám na to, kedy vyjde s farbou vonku a či mu to vlastne trošku aj nezratajú tí jeho známi alebo tí lajkery, Podľa mňa že nie. vlastne nie je ti hlúpe, že si robil akože 2-3 roky charitatívne zbierky alebo také akcie občianske a nakoniec si to robil pre svoje, vieš, ono. Ja sa tým netajím, ja som aj tebe teraz povedal, mám ambície ísť kandidovať aj na primátora, aj na poslanca. Ak všetko vyjde ako má, tak tam pôjdem. Kto ešte tam také indície sú, že pôjdu? Tak asi pôjde Bečárik pôjde. Bečárik alebo Demečko. David pôjde, oni pôjdu obidvaja. No, však nie. Oni až tak za dobré nie sú, jak si ktorí ľudia myslia. No, dobre, tak máš. Takže Bečárik, to sú dvaja. Demečko, Ady? Akram. Javorský bude podporovať asi Akrama, on už nepovie nikdy Asi, Javorský. hej. Jak všetko dá. Ten dotyčný, ktorého som menoval. A ešte to by však mohol menuj ísť. to, A čo, ešte že mohol kto? by ísť niekto z tej strany, čo sú minulé obdobie, čo tá žena kandidovala. No neviem. Rusíňak neviem, či nepôjde, však vidíš, teraz billboardy dal na sviatky, čiže si tam dal svoj tvár aj Už ma meno. tam aj dopísali, ne? Čiže Rusíňak možno pôjde, lebo on je z toho smeru zase. Nech sa páči. Ja tak budem rád a tak prajem tomuto mestu, aby malo minimálne 7 kandidátov na primátora. Aby bolo si čo vyberať. Keďže sám primátor sa vyjadril, že naše mesto je mesto snov, dokonale a že nám veľa miest zavidí, tak nech nám zavidí aj počet kandidátov na primátora. Lebo potom, vieš, jak to funguje? Každý sa vyhovára na to, že tá ja nejdem voliť, tá však nie nikého, táto všetké na jedno kopito. Tak nech sa páči. Bude minimálne 40 kandidátov na jednej strane, na južnej, hej, a na severe bude vlastne na možno poslancov, tiež 20 hej. na poslancov. Čiže budete mať minimálne 20-25 mien na poslancov. Bude z koho Minimálne, vyberať, na jednej aj na druhej strane. Čiže dokopy 50, ale nemôžu voliť, vieš. Čiže každý jeden človek bude mať na výber minimálne 20 až 25 poslancov. A dúfam, že minimálne 5-6 primátorov. A už keď z toho si človek nebude vedieť vybrať a bude zase nízka volebná účasť, tých 34%, či koľko bola naposledy, ak Bečárik vyhral, tak sa nehnevajte, ale to miesto si nezaslúži viac, jak má. Hej, no podstatné, aby bola vysoká účasť. Lebo taká naposledy bola účasť, koľko, 34 či no koľko tak sa mi percent? zdá, že 34. To je strašne málo. Ale to si teraz zoberte, Hlavne, že toto kričia je... tam hurá Spišská, aká hurá Spišská, no tak treba ísť v prvom rade voliť, lebo toto ovplyvňuje kvalitu života v meste. Nedá kričať na štadióne alebo kde na... Ale vieš, neviem, ale kde, presne, jak divadle. on tam spomenul Bečárik, že treba začať od seba.
ja to vezmem z tej strany, že... Tak začal od seba, ostrihal sa. Či vlasy si nastrelil. Ja to premeriam na inú stranu, s tým, že vlastne každý má začať od seba a tak to je. Ale z toho hľadiska, že ak žijete v bytovke, treba sa venovať bytovke, treba chodiť na schôdze, treba sa pýtať, treba sa zaujímať, treba riešiť. Mám osobnú skúsenosť z 2-3 bytoviek, že je účasť z 30 bytov možno 6, 7, 8. A bohužiaľ, oni si nazbierajú podpisy a si to robia podľa svojho. Potom sa nečudujete, že niečo nefunguje alebo je zle. A čiže začať od seba. V bytovkách máte schôdze, treba chodiť, riešiť. V obciach treba chodiť, riešiť. V mestách, keď žijete, treba chodiť, voliť, riešiť. A to isté platí aj pre štát. Ak sa nezúčastňujete na verejnom dianí, nemôžete potom očakávať nejaké zlepšenie. A to by som tak aj ukončil u mňa, lebo fakt, nech je veľa kandidátov, lebo na voľby do zastupiteľstiev mesta nepozeráte na stranu, pozeráte na meno. Tam si vyberáte od A po Z. Nezabudnite, prvé A není najlepšie, ani posledné Z. Vždycky pozerajte na to. Ani fakt, osobné sympatie, ani že si s niekým kamarát. alebo keď vám niekto diluje a podobne, nepozerajte na to, že teraz vám dá, zajtra vám nedá. On nebude vedieť, že ste mu ten hlas nedali. Proste to sú tajné veci. Ide o to, od A po Z máte kopec poslancov na výber rôznych kategórií vekových, rôznych kategórií politických strán a nezávislých. Čiže vyberajte podľa mena, kto ako je, čo robil, viete si vygoogliť, viete do Ešte je toho času veľa, skúste to teraz takto, však každý vie, čo má robiť. A to isté aj u primátorov, tiež nevyberáte politickú stranu, ale vyberáte to, čo robil. Ale nie, že len to, čo robil, lebo je pekné, jak aj teraz, sa primátor vystatuje tým, čo všetko robili za minulý rok, aké investície. Ale, jak Miro povedal, teraz príde na reprezentatívnu zahraničnú cestu, opije sa tam a nezvládne spraviť príhovor, musí to spraviť za ňoho voľný, hej. Čiže primátor je reprezentatívna funkcia najmä. Rozhodovaciu hlavnú majú poslanci v rukách, oni rozhodujú, či to odklepnú, či nie. Hej, a to je o tom presne, že pozerajte na to, jak ten človek sa správa, vyjadruje a čo robí. Však keď chodíte do mesta, vidíte, hej, alebo pýtajte sa. Však hovorím, s Mírom sme sedeli v jednom podniku a prišla čašnička mladá a povedala, že to je otrávny človek, obťažuje ich, oplzle reči má. A taký má reprezentovať naše mesto? No, tak vyberte si sami, je to vo vašich rukách. Takže toľko. Ešte rok necelý ostáva aj do tých volieb, aj samozrejme, a však nie je všetko o politike a tá kvalita života v meste. Treba chodiť do prírody, aj na kultúrne podujatie, je tu toho dosť, robí sa toho dosť. Keď si pozriete to ičko, mal som ho teraz v ruke na začiatku, kopu je tam podujatí kadejakých, či kino, divadlo, aj dôchodcovia čo robia, zúška, CVCčko, krúžky pre deti, pre dospelých, pre dôchodcov, čiže je kam ísť a čo robiť. Aj tu nie je pravda, že v Spiske nič nie je a tak nikde to nie je dokonale, niekde viac, niekde menej. Mňa trošku zaráža, že na to, aké je Spiska malé mesto, tak je tu toho takéhoto zakulisného, toho bahna celkom dosť. Možno to tak aj je, čím menšie mesto, tým viac bahna. Vlastne, Ale, lebo to vedia lepšie zakryť. Ľudí zaslepia nejakými, vieš, svetielkami na Vianoce a hotovo. Jeden guľaš stačí a hurá. No. Vieš, a to je presne o tom, no. My dvaja sa nemáme čo strátiť, respektíve nemajú na nás žiadne páky také, že by sme teraz nemohli rozprávať o tom, čo jak robia, ako robia, kto robí. A bohužiaľ, my dvaja nezmeníme celé mesto. Tak jak som hovoril aj tomu Havličkovom Brode, to je najlepší príklad, bolo tam 15-20 ľudí a mlčia, sú ticho. No tak nech začnú rozprávať aj oni, ale nezačnú, prečo? Lebo sa boja. No aj. A o tom má byť demokracia? O tom má byť demokracia, keď ja niečo poseriem a mám u toho svedka, tak vieš, počítať musím s tým, že to proste padne. A nie teraz mu držať nož u krku, že nič nepovieš, lebo automaticky končíš na úrade. A teraz to je taká prestížna práca, však ja čo poznám tých ľudí, čo tam boli, však to sú šikovní ľudia, ktorí by sa hneď ujali v iných firmách a nie sú závislí na tom. No lenže neviem, asi sú lepšie podmienky. Sú, lebo však aj teraz riešili ohľadom konsolidácie, že vlastne až príliš veľa dovoleniek má verejná správa a tak ďalej oproti bežným, ale to je zase iná téma. Čiže musí si každý zrobiť sám názor, respektíve
seba samého sa opýtať, či mi stojí za to byť taký ten, neviem, žiť s tým, že som nespravil niečo lepšie. Hej, že proste, aj keď vidíš, ja napríklad som tiež na Donáške som bol a tiež som videl chlapík pri charite, čo tam je v meste a vylieval z konvy tej hlinenej, čo na kyslú kapustu dačo vylieval, ale rovno na trávu. A meter od neho bol kôš na biologický odpad, čo sú vlastne potraviny, na potravinový odpad. Ale on to drbol na trávu. Proste znečistil to tam, neviem, či fazuľa, či co to tam bolo. A išli akurát mestskí policajti okolo, som ich zastavil, hovorím, že zjednajte si to, zrobte si to, lebo hovorím, že to je znečistenie prostredia. V centre mesta v podstate, lebo však to patrí po centru mesta. A ide o to, že keď niečo vidíte, však sa nebojte toho. Teraz, keď každý bude na to kašľať, to není o tom, že ste teraz, jak sa to povie, čo na každého donášaš? Bonzak? No. Ale však tu ide o to, že pre Boha, nie ste 5-ročné deti. Na inom príklade to môžeš povedať. Niekto z bytovky alebo na sídlisku prerába byt alebo dačo a vyhodí posteľ, matrac, ľadničku alebo hoci čo, dvere ku kontajneru a ľudia sú schopní to obhajovať, toho človeka. Pritom si nevedomujú, že aj oni to zaplatia, ten výjazd preto, lebo to zbiera úplne iné auto. Včera som šiel okolo tvojej bytovky a neviem, či pri tvojej alebo za tvojou bytovkou a mikrovlnka hodená pri pri kontajneroch, vieš. A pritom mikrovlnka nie je taký veľký akože... Čo zoberie v lesoch, koľko toho je povyhadzovaného na lúkach, kade, tade. Čiže držte sa slov primátora. Každý začnite od seba. Hej. Takže toľko asi tak na dnes. Všetko dobré do nového roka, nech sa dári. Pevná ruka pri voľbe. Všetko ešte času, hej, že by si takto nemyslel, to už o týždeň. Nech si myslí. To treba sledovať a nechať sa podviesť. Buďte v strehu. Je teraz nový rok, máte dosť času do volieb, ale... Všimajte si, kto sa každý vynorí, zrazu aké prepojenie, aké zrazu stránky vzniknú na Facebooku, kto sa k čomu zrazu začne vyjadrovať, kde bol doteraz a takto. No však, ako neznamená, že teraz takto 10 rokov mal byť najprv aktívny, aby išiel kandidovať, ale zase, neviem, je to príde trošku také divné, keď najprv sa vám trošku zaujímať o dáčo, že nejdem proste nerozhľadený niekde. A nie potom, aha, toto som nevedel, aha, tamto som nevedel. Ale veď najväčšia činnosť tých dotyčných ľudí pri prezentácii na kandidátke bude usporiadovanie protestov. Hej, alebo vážené povolanie nejaké ešte. Pritom neznamená, že keď je niekto doktor, právnik, učiteľ, takže toto je vhodný človek aj na poslanca. Dobrý poslanec môže byť aj murár, kuchár, čašník, nezamestnaný, pretože títo ľudia, aj keď to nezamestnaní upratovačkovci, to dajú ten svoj pohľad o živote a budú hlasovať podľa seba na základe toho, ako im sa tu žije, tú kvalitu života v meste. Nie tá vrchná, tá trieda, tí ľudia, ktorí majú dobré práce. Za ďalšie mali by to byť ľudia z každej časti mesta. Hej, že nie je centralizovanie všetko tu z okolia, ale proste nech je medzi kandidátmi aj niekto z Podskaly, nech je aj z Noveskej Huty, aj z iných častí. Máš Mier, Západ, čo tam ešte vieš, z tých okolí, Telep a tak ďalej, hej, čo sú tie ďalšie časti. Nech je taký širší záber a nie len tu na blízke ulice a tí si to rozhodujú. Hej. Takže toľko. Nemajú šajnu vôbec o dianí v ostatných častiach mesta. Hej, no však. Takže držíme vám palce. Čau.